Dajme pani vítať u Maiden Magicu 6, nachádzame sa v jeskyni dračích jezdcu. Ideme preskúmať ešte dva smery. Je tu ešte dosť nepriateľov a ešte viacej pokladov. Nič menej, predal som nejaké veci. Odčaroval som si nejaké veci, takže vidíte. Také parádne vybavenie mám. A koľko prachov mi ešte ostalo, keď som všetko predal. Takže môžeme pokračovať touto chodbou. Tuto sú borci Virmovia a tuto sú ďalší Virmovia, sakra. A nejako ma ešte neuvideli. Ohromný Virm. Super, no. Tak ideme asi na nich. Tam je nejaká jedna trulička. Alebo to len tak prebehnem, asi to len tak prebehnem. Ideme na to. Fúha. Ha! Koľko veci. Karabelu prstev hviezd. Predáme. Vlastne všetko, týchto borcov by som v žiadnom prípade nedal. Tak. Ideme teraz do tohto smeru. Možno by som si tam ešte mohol pokyliť pár tých borcov. Ojejejejejoj. Dojde nám to, tu je ohromný Virm. Sakra, koľko ich tam je. Dobre, že ma ešte nevidia. Až teraz. Tak, poď ničiteľko. Dúfam, že tí Virmovia tu neprídu. A borci tu asi už idú. Sakra. A borci tu idú. Okrem toho, neviem, či to je démon. Ale mám zbranie, mám luk, ktorý pacha dvojnásobné zranenie proti démonom, potom tu mám meč, takže viacej veci. Mal by som aj nejakú húku, skúsiť túto húku smrti. Húku smršťovaní tiež skúsim na tohto borca. Haha, borcovi to nič neopravil. No, borec je odolný. Takže čo tu máme? Střepin, impulze, pokšivení. Húka smrti, myslím, že bude všetko na nič. A už to má 15 nabití. Tak ho musíme killnúť vlastnoručne fyzicky. Borca. Čius som získal. Sakra, tých tam je. Ha. Ach, tých neslikvidujem. Ani náhodou.
Tak, myslím, že stačilo. Našiel som nejakú plátovú zbroj v tej kleci, ale v tom súde. Ešte tento meč. Našiel neplatovú zbroj. Uha. Dobré veci našiel. 3 do zbroje 21, čo ti rúbe? Tak ináč ten prsteň. Prsteň moci. Som dal, komu som dal? Tento. Ktorý zvýši mi 5 úrovní som dal tejto borkyni. Chci si všimnúť, že jej to zvýšilo veľmi veľa many a zdravia. Čo sa hodí, keďže mala menej zdravia než ostatní, tak som jej to zvýšil. Týmto spôsobom a túto platovú zbroj myslím, že dám tomuto borcovi. Má síce trošku menej života, ale viac triedy zbroja, čo sa hodí. Tak, meč leví srdce. Musím si ho očarovať. 5 sila odolnosť, tak to môžem predať. Tak a pozriem sa ešte. Ja som sa vycvičil, možno mám 52. level. Takže celkom pekné. Ešte sa pozriem do tejto strany, niekde by tu má byť veliteľ. Niekde by tu mal byť. No vlastne tu nie je veliteľ. Celkový veliteľ. Týchto borcov, takže môžeme získovať len výborné predmety zo zabíjania týchto borcov. Alebo stiel týchto rytierov. Ďalšia platová zbroj zlata. Výborne. Mám nejakú šťastie na tieto platové zbroje. Najlepšie veci teraz získovám. 10 many rýchlosti a intelektu. Výborne. Môžem sa tam pozrieť, hlavne prešmatram tie súdy. Tam by mali byť najlepšie veci. Tam sú ešte truhličky nejaké. Tak, asi zase nejaká platová zbroj. Dobrý štítek. Oh shit. Musím sa vychrápať. Je to tu tuhé. Decko. Let's get out of here. No. Kam teraz? Doprava. Ďalšie nejaké rozcestia, rázcestia. Hore, dole. Oh shit. Tam budú asi iba rytieri jen tam. A zase ich tam je dosť. No. Noši. Ničiteľ, ty vole.
On že stínem zlikvidovať, pokým neprídu hentí borci, ale podľa mňa asi nie, bohužiaľ. Čo ho nejako netriafam? Sakra, tam je ďalší ničiteľ, si robia prdel z mňa, budem som sa vzdialiť. A riadne. No, poďoš. No, takéhoto slabucha som tu nechcel. A už tu idú ďalší dvaja. Takže to je jedno teraz. Že by Virmousi prišli. No hej, Virmousi dvaja, sakra. Ešte ničiteľ. Tak to je v prdeli. Čo teraz? Až 400 zdravia, 200. Virma najskôr zlikvidujem. Teraz asi tohto borca. Našiel som artefakt. Čože? Ak to je masaker. Odolnosť proti mrazu 18. Niektoré veci budem musieť vyhodiť. Artefakt, tak teraz sa podržte, hoši. Čo to môže byť? Valéria, zbroj 20, schválenú kráľom Davidem IV. Teraz je během válek od dřevo Valéria zaštituje užívateľ nejen pred normálnymi radami, ale pomáha mu zadržať mnoho pri šiletávajúcich šípu tým, že magicky zaostrení nositeľovi pozornosť projektilu. Tak, zvyšuje užívateľovú presnosť, speciálne síly štít a 30 presnosti. Musím to vec ešte očarovať. Bohužiaľ, ale neviem, či ju dám tejto mojej burkyni. Budem mať síce väčšiu presnosť. Ale menšiu triedu zbroja. No a budem mať artefakt aspoň. Tak, super. Výborne, hoši, výborne. Sa mi páči. V ďalšej časti by som chcel ísť do Warlord's Fortress alebo do Silver Helm Stronghold.
Sa presne rozhodnem, že kam. Ešte to nie je isté, keďže vo World Fortress budú takíto istí silní borcovia, akých teraz killíme. A ten Silver Helm Stronghold bude oveľa ľahší. Ale ne, World Fortress tam bude zo začiatku bludisko. A je to strašne veľký dungeon. Takže sa tam natrapíme oveľa viacej. Uvidíme. Sakra, zo všetkých strán borci. Kde som sa tu dostal? Aspoň, že prichádzajú zase na druhej strane. Po jednom, takto pekne. Tak, dva ničiteľa. Musí zvýšiť moc. A ešte sa niečím naexpím. Dám si rýchlosť. Dám si ešte šťastný den. No, neutekaj, borec, neutekaj. Výborne, ešte jeden ničiteľ. Tak, rýchlosť je celkom dobrá. Alright, kožené brnčo. Kožené som tu vlastne ešte nedostal. A ďalší ničiteľ, sakra. Dobre, že tí nepriateľe tu takto postupne chodia. Ich pekne po jednom môžeme vyzabíjať. Rukavice. Ideme si ešte tuto pozabíjať nejakých vorcov. Dvoch výrmov, či koľkých troch. Ať to nejako dáme. Dvaja sú tu len, dobre. Hm.
Tých je tam ešte dosť tam, vôbec nejdem. Tak. No tam ich je tiež ešte dosť, minimálne traja. Nejaký ďalší virmovia, sakra. Sa mi nepáči. A ničiteľ tu prišiel, zase ďalší. Tak, Borez, mne neutečeš. Popelním ťa. Nie, kam to ušiel? Prasak. No, tri truhličky. Haha, neviem či ich mám teraz otvoriť. Skapem. Tak. Neprežil som to. Bohužel, bohužel. Takže si zabijem tohto a idem sa vyliečiť. Pretože ten raid neprežijem. Ten nájazd. Bude ešte dosť teda. Výborne. Sakra, koľko ich tu je. Kto by ťa predal? Jak sa tam navalili borci. Ešte si asi tohto borca zabijem. Nie. Moja veľkňažka skapala. Come on, let's go. Let's go. Ak sa nechce. No, konečne. Čarodejové oko, takže ešte vzduchu by som si dal mistra s mojou borkyňou, čiže vzduch 4, sakra 12 budem potrebovať. Desať, ešte pár levelov, s touto mojou borkyňou magie mysli, čo tam máš. Moc dobré veci tam nemá, takže by som jej dal. Keďže nič iné nemám s ňou už. Možno posilovanie, ale na to kašľam. By som si dal magii... Biela magia. Tiež asi 12. Tak, idem na to, budeme pokračovať. Najskôr musíme potichučku. A tu dostať. Bez všetkých. A ideme si tu vyžrať, čo tam je. Hlavne, aby nás títo virmovia nevideli.
A už nás uviděli. Bohužel. Tak, ideme si vyžrať truhličky. Tak, co sa to robí? Ja, ďalšie nejaký skaz stránka zapisníku, výborné. Malý štít podobajúci sa na artefakt. Výborné. Dobrá helma. A už tu nič dobre nie je, akurát... Už tu nie je ešte ten súd, niekde vzadu. Súd tu nie je, takže... Môžeme ísť preč. Zničenie nemrtvého, je tu nemrtvý? Musím to na neho použiť. Tohto borca to by mohol byť nemrtvý. Tak to nie je nemrtvý, to je... Čo to je? Nejaký, možno to je človek, ale... A človek je príliš silný. To kuzlo je skôr plošné. Dvaja ničiteľia, sakra, zase. To je taká trošku nudnejšia časť. Čo už, chcel som to urobiť, chcel som to preskúmať. Dúfam, že aspoň jeden level z toho bude. Ak nie, tak nevadí. Aspoň sa pekne busneme. Čo do predmetov, tak do goldov. Za ním je rytíš skazy, dobre. Vždy dám obidvoch. Nie, neujdeš, chlapče. A keď si dosť rýchly. Tam je ešte jeden ničiteľ, akože? Fúha. Fúha.
Adam, mu dáme rychle, rychlo, dobré. Za chvíľu po kape, tak sa zlepšujeme uši. Dobre, idem to ešte preskúmať. Ak tam ešte niečo je. Tuto. Tuto. Tak sú tam ešte nejaké bedničky. Aspoň ten štít si zoberie možno, ale to asi... No, dobre, dobre. Tak je čas odtiaľ to vypadnúť komplet. Ja sa s vami hoši rozlúčim. Tešil ma. Vím, že ste ma pekne privítali. Takže v ďalšej časti. Malo by to byť asi všetko. V ďalšej časti by sme sa pozreli. Ideme sa vyspať normálne, v hostinci. Buď do striebornej zátoky. A vlastne do striebornej zátoky možno pôjdeme, každopádne. Do Warlord's Fortress alebo Silver Helm Stronghold. To sú posledné, dá sa povedať, dungeony. Posledné questy. Predtým, než pôjdeme do hradu Kickspear, ktorý je tu. Takže tak. Pondeli. A borec nepremáva. Tak za chvíľu budeme mať 53. level, to je dobré. Dobre vedieť. Tak ja to idem predať zase. Musím sa opraviť. Idem to hlavne predať, tie veci. A v ďalšej časti sa opäť vidíme, takže zatiaľ sa majte. Čaute.